Škoda toho. Veľká škoda. Ty kokos. Celé zhorelo. Škoda toho. Veľká škoda. Veľká škoda. Ale tam sa otvára nová prevádzka. Asi. No. Tu. Jak fajnie. Slaníky, fajné. Redkvička, umýta, neumýta. Dnes, vážený, som použil tento jedinečný jeden nož s povrchovou úpravou takou jedinečnou, takou sivou. Je to nož od značky Kizer, má mikartú rukoveď, takú príjemnú do prírody. A na také malé smart grilovačky, kempovanie je to úplne super. Sice kidexové púzdro, ktoré je multifunkčné, vieš si to dať horizontálne alebo vertikálne, je to úplne jedno. Ľahúčko sa brúsi, ja stále udržiavam iba len na 1000, teraz keď ideme opekať alebo niečo, tak na 1000 na Parkside. Momentálne nemám iný kameň, iba len diamantové, ale tie som nechcel špiniť. Takže máme tu na tento nožiček, mali sme tu na dneska ten Joker zlatý 440A tiež, ale ten bol menej použitý. A veľmi som rád, že ste tu boli. Dnes sme boli na Izre, nedaleko od Košic. A docela príjemná cesta, ďakujem tebe, čo si mi to odporúčal, že by sme prišli sem. Pamätal som si to ináč dávnejšie, že bolo to trošičku iné. Nebolo tu na uzavreté z ľavej strany, tam pri parkovisku pozerám, že už sa to nejako sprivatizovalo, ale mám pocit, že sa tu otvára nová prevádzka vľavo. Ale žiaľ, táto stará prevádzka je zhoretá. Škoda, že tu na nič nie je. Ale tým, že tu na nič nie je, nemali sme tu na hluk, vedeli sme si to užiť. Krásny deň vám prajem. Ahojte, ak sa vám páčia takéto videá, napíšte mi do komentára. Ahojte. Celkom málo ľudí na to, že sú dovolenky na Ženvom. Chvala Bohu. Všetci pri mori, mi pri Izre. Tá prikryvka? A tam je v tomto domku.
lepšie ako Turecko. Super, akurát len toto mi tu ešte trošičku vadí, že tieto bočné tak lingajú, musím ich pripevniť s niečím. Nedajú sa pripevniť, lebo Určite sa dajú, sú len by také som tam dierky. musel dať nejakú váhu. Mhm. A to je všetko, čo som ku tomu dostal. Markíza presne, akurát stačí 2 metre pre nás dvoch. Mohla by byť trošičku širšia možno. Lebo nechodí sa tiež. Aha. Nie. To nebolo na to. Na paničku na úvod. No to by bolo treba taký železný. Počúvaj, ty si v tom starom... UFO. Ty si v tom starom setení. Zoberieme tak viac, že... Tu na tomto mieste vyteká voda zo zeme a tečie to stade prúdom dole. Čím to môže byť? Tak viac? Kľudne. Jajko. To ide. Nech sa trochu podala. Ale už to máme.